Pre mňa DOFE je zmysel toho, čo robím v škole, pre tých svojich študentov, aj pre zmysel môjho života, pretože vďaka DOFE som sa dostala do rôznych podporných organizácií, ktoré mi pomohli sa rozvíjať aj profesionálne ďalej. Takže som absolvovala individuálny rozvojový program, bola som súčasťou top 10 učiteľa Slovenska vďaka týmto ľuďom, ktorí sú v DOFE. A každý deň, ktorý prežívam s tými mojimi deťmi, mojimi zverencami, ktorí sú mi zverení tými dofákmi, je deň, ktorý je užitočný a som rada, keď môžem byť užitočná a keď vidím, ako rastú tie moje zverené deti v tom, čo robia a nachádzajú si svoj zmysel života a to, čo majú najradšej. Hlavne nejde o mňa, ale ide o študentov a myslím si, že je to skvelá myšlienka, myslím si, že je to skvelá organizácia DOFE a posúva to mladých ľudí a tým pádom to posúva aj nás, školiteľov a hodnotiteľov. V každom prípade to považujem asi za najlepší program pre mladých. A mne osobne vlastne to dalo možnosť pracovať s mladými ľuďmi trošku inak ako v tom možno formálnom prostredí vyučovania. Takže aj mňa to veľmi obohatilo, či už o mnoho vtipných zážitkov, alebo aj o možnosť sa možno inšpirovať mladými ľuďmi, ktorí proste majú energiu, majú chuť, majú iskru a človeka to nabíja. Takže ja mám pocit, že spoločne s nimi tou dofáckou cestou idem a tiež nejakým spôsobom sa inšpirujem a rastiem. DOFE mi dalo možnosť sa stretnúť s mojimi žiakmi na úplne inej úrovni, kde vidím, že sa môžu rozvíjať v oblastiach, ktoré asi škola až natoľko neponúka. DOFE mi dalo možnosť poznať skvelú komunitu ľudí, a nielen dospelákov, ktorí sa venujú týmto mladým dofákom, ale aj spoznať týchto mladých úžasných ľudí, ktorí si kladú ciele a pracujú na sebe. Pre mňa DOFE dáva jednoznačne príležitosť bližšie sa spoznať s našimi študentmi, s našimi žiakmi, že nie sú len nejakým číslom v nejakom katalógu, ale sú to naozaj skutočné osobnosti a to predovšetkým, že máme možnosť byť pri ich osobnom rozvoji. Mne DOFE, pre mňa ako pre vedúcu, ako ex-príčačku a hlavne ten pocit toho, že môžem deťom ukázať, aká úžasná je príroda, aké úžasné je pracovať v tíme a že svoj život by tak mali naozaj zamerať. Pracovať v tíme a vážiť si to, čo máme okolo seba. Tú krásu. DOFE ma obohacuje tak ako študentov, tak aj mňa ako učiteľa, ako vedúceho programu koordinátora. Som veľmi rád, že som do tohto programu vstúpil a motivuje ma to do ďalšej práce. Takže verím tomu, že aj tak vzájomne na seba pôsobíme študenti a učiteľia, že tvoríme spoločnú DOFE komunitu. Vďaka DOFE som v sebe objavila svoju vlastnú vytrvalosť. DOFE mi dalo inšpiráciu. Práca s mladými ma vždy fascinovala a DOFE program je skvelá príležitosť, ako niekedy vypadnúť zo školy a venovať sa trošku aj iným veciam z toho stereotypu klasického učiteľského. A pre mňa sú najviac obohacujúce veci, ako mladí ľudia rozmýšľajú a akým spôsobom fungujú, a čo ich baví, čo ich teší v živote. A myslím si, že skvelá príležitosť pre nich a v podstate aj pre mňa objaviť v sebe vlastne také iné ja, také, ktoré trošku vystúpi z tej komfortnej zóny a má priestor sa ukázať. A vždy som bol tiež jeden z tých a som veľmi rád, že sa nájdú ľudia, ktorých baví prekračovať svoje hranice a dávať si výzvy, ktoré nás robia tým, čo sme a posúvajú nás ďalej. Pre mňa skúsenosť z DOFE znamená predovšetkým prácu, spoluprácu a teda rozvoj mladých ľudí, ktorých vidím, ako sa cvičia vo vytrvalosti, trpezlivosti, v definovaní cieľov a teda toho, čo v budúcnosti chcú dosiahnuť a ako im to hlavne pomáha na spoznávaní seba samých. Je to úžasné, ale dalo mi to fantastickú, skvelú partiu ľudí z Národnej kancelárie, ktorí sú motivujúci, ktorí sú pomáhajúci, inšpirujúci a tak ďalej a dalo mi to nádherné príbehy detí z našej školy, ktorí sa prekonávajú a som na nich strašne hrdý. Som veľmi rada, že som mohla byť účastná dnes udeľovania cien DOFE za Gymnázium Konštantínova II v Prešove.
Veľmi sa teším, že my vo vedení školy môžeme byť súčasťou tejto celej veľkej dofackej rodiny. Páči sa nám hlavná myšlienka, všimli sme si aj to pekné motto, že naozaj spĺňať pomalými krokmi veľké ciele. Sme veľmi hrdí, že naozaj také veľké množstvo našich žiakov sa zapája do dobrovoľníckej činnosti a že si vybrali túto aktivitu ako svoju hlavnú. Sme nesmierne hrdí práve na to, že ten počet z roka na rok rastie a že máme nielen šikovných žiakov, ale aj veľmi, veľmi zanietených samotných pedagógov, ktorí chcú byť pri tom. Tak ja sa venujem DOFE a ako vedúca programu DOFE, ale zároveň som koordinátorka už v podstate 9. rok, takže to je pomerne dosť dlhá doba. Musím povedať, že začínali sme veľmi skromne a nevedeli sme, čo očakávať od programu. Ale ako vidíte, vlastne 9. rok, počet účastníkov nám rastie, aj tých, čo sú ocenení. A v podstate mne osobne si myslím, že mi to dalo trošku iný pohľad na mladých ľudí, pretože to nie sú študenti, koho vediete DOFE, ale je to krúžok. Takže v podstate nejakú takú úplne inú náplň pre študentov a zároveň podľa mňa aj takú možnosť vytvoriť v rámci školy komunitu mladých ľudí, ktorí chcú robiť niečo iné, ktorí sa nechcú len teraz vzdelávať, samozrejme vzdelávanie je veľmi dôležité, ale ktorí by radi pracovali na sebe, rozvíjali sa a vlastne zároveň tvorili možno, že nejakú takú skupinu ľudí, ktorá možno je takým príkladom aj pre ostatných na škole. To je pre mňa, podľa mňa to najcennejšie, o čo mi teda ide. Hej, že my sme síce dôležití, samozrejme my začíname na škole robiť nábor, čiže bez nás by to asi nešlo. Určite by to bez nás nešlo, bez tej celej organizácie, čoho je mimochodom dosť veľa. Ale nakoniec ja osobne mám najradšej to, keď prídu študenti, keď sa rozprávame iným spôsobom, ako keď sa rozprávam so študentami na hodinách. To je úplne iný typ rozhovoru. A keď sú oni šťastní, že sa im niečo podarilo, tak si myslím, že my sme veľmi radi, že si niečo pozitívne berú do svojho života a možno to budú potom ďalej odovzdávať ďalším. Jednoznačne to bola obrovská výzva, išli sme do toho tentokrát prvýkrát ešte len a som rada, že sa našli odvážni študenti, pretože určite je to veľmi pozitívne a určite je to taká pridaná hodnota, ktorá sa im v živote zíde. Ja som v DOFE už asi 10 rokov, odkedy som začala učiť, takže ma to stále viac a viac naplňa a rada sprevádzam mladých ľudí na ceste k ich úspechu. A teší ma to veľmi. DOFE bola pre mňa výborná skúsenosť, zažila som niečo nové a teším sa z toho, že aj bronzoví dofáci, ktorých som viedla, sa naučili niečo nové a vystúpili z komfortnej zóny. Prečo som v DOFE? Pretože mi dáva nový rozmer v živote, naplňa ma a tie decká, ktoré tam sú a zažijú úspech, tak je úspechom aj môjim. Mne osobne DOFE dalo veľa. Rada pracujem s deťmi, so žiakmi, so študentmi. Rada sa učím a spoznávam to ich zmyslenie, lebo myslím si, že moderná generácia úplne inak vníma svet. A je pekné vidieť, že chcú na sebe pracovať. Že ich nemusíme nútiť ani ako rodičia, ani ako učitelia. Takže to je jedna vec. A potom aj tá druhá, že som spoznala tie deti aj z takej inej strany. Pochopila som možno ich obavy, strachy. Nebola som možno iba učiteľkou, ale v nejakú ruku aj rodičom, lebo tá obava, strach sa niekedy prenašala aj na nás učiteľov, samozrejme, lebo bojíte sa samozrejme o tie deti a že či si tie ciele stanovujú tak, že naozaj dokážu ich aj splniť. Zranenia, ktoré môžu prísť a všetky ostatné veci. Keď hovorím všeobecne aj o tých deťoch, aj o kolegoch, o všetkých, ktorí sú v tom DOFE, tak si myslím, že tá komunikácia, spolupráca, niečo nové, inovačné, inovatívne, kreatívne, čo posúva deti aj za tú zónu, nie iba ako komfortnú, ale aj tú mimoškolskú, je veľmi dôležitá, si myslím, v dnešnej spoločnosti, takže iba si to pozitívne môžem tak vytknúť. Takže gratulujem a tešíme sa na ďalšie skúsenosti.